Som prasiatko Pepa. A toto je môj braček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Štikútanie. Pepa, George, mamička a ocko raňajkujú. Je krásne slnečné ráno a Pepa s Georgeom sa nevedia dočkať, kedy sa pôjdu von hrať. Mamička, môžeme sa ísť von hrať? Môžete, ale až keď dojete raňajky. George, nepí ten džus tak rýchlo. George vypil džús príliš rýchlo a teraz štikúta. Môžeme sa už ísť hrať, mamička? Keď George prestane štikútať. Ale George už prestal štikútať. Mám pravdu, George? No dobre, môžete sa ísť von hrať, ale daj na ňo pozor. Pepa a George sa radi hrávajú v záhrade. George, ja ti teraz hodím loptu a ty ju musíš chytiť. George, prestaň štikútať. George! Teraz hodíš loptu ty mne a ja ju musím chytiť. George! Ach jaj, štikútanie a hra s loptou nejdú dokopy. George, viem, ako sa tej štikútky zbavíš. Budeš robiť to, čo ti poviem. Pohľaď si hlavu a zároveň aj brúško. No vidíš, už si prestal štikútať. Pepin liek na štikútanie nezabral. George, nerobil si to správne. Nič sa neboj, poznám aj iný spôsob. Najskôr musíš 3-krát za sebou vyskočiť. Na jednej nohe. A teraz začneš takto mávať rukami a pritom vyplazíš jazyk. No a teraz musíš zavrieť oči a budeš sa točiť dokola. 3-krát za sebou. George urobil všetko, čo mu Pepa kázala, no nezabralo to. Už to mám. Ak chceme, aby prasiatko prestalo štikútať, musíme ho vystrašiť. George, teraz ťa vystraším. Ale hovorím ti, že je to iba hra, aby si prestal už štikútať. Pamätaj si, ja ťa nechcem vystrašiť naozaj. Pepa, nemôžeš Georgia takto vystrašiť. Je ešte malý. Prepáč, mamička, ja som len chcela, aby prestal štikútať. George prestal štikútať. A blíži sa ocko s 2 pohármi džús. George, ak budeš piť tak rýchlo, štikútka sa ti vráti. Ja nie som malá ako George. Môžem piť džús tak rýchlo, ako len chcem. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majecký, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.